Čo je to servisný režim? Servisný režim je veľmi dôležitý stav vášho systému Pandora. Umožňuje kompletnú deaktiváciu ochrany pre prípad ponechania vozidla v servise. Ako ho aktivujem? Ukážem vám ako na to. Aktivácia servisného režimu. Motor musí byť naštartovaný. Podržte tlačidlo na vašej kľúčenke, kým LED neblikne 3-krát. Bzučiak pípne 1-krát pre potvrdenie. Servisný režim je aktivovaný. V mobilnej aplikácii sa zobrazí ikona servisného režimu. Upozornenie od Pandy. V moderných vozidlách môže byť tiež servisný režim deaktivovaný automaticky. Stane sa tak po prekročení rýchlosti 50 km za hodinu, pokiaľ je Pandora kľúčenka prítomná vo vozidle. Z tohto dôvodu je nutné aktivovať servisný režim až po príchode do servisu. Teraz môžete servisný režim aktivovať. Vypnite motor a nechajte auto v servise. Svoju Pandora kľúčenku si však vezmite so sebou. Deaktivácia servisného režimu. Postupujte rovnako ako pri aktivácii servisného režimu. Podržte tlačidlo na vašej Pandora kľúčenke, kým LED neblikne 3-krát, alebo jazdou prekročte rýchlosť nad 50 km za hodinu počas toho, ako je vaša kľúčenka Pandora prítomná vo vozidle. Bzučiak pípne 2-krát pre potvrdenie. V mobilnej aplikácii sa stratí ikona servisného režimu. Servisný režim je deaktivovaný a vaše auto je opäť plne chránené.